Takže čaute moji diváci, toto je tretí diel, ako som prešiel v svete drakov. Takže môžeme sa pustiť do prebádania tohto sveta. Opravil som môj mikrofón, aspoň myslím, že by sa nemal tak sekať. Skúsime nájsť lávové jazero, aby sme sa dostali do nedru. Potrebujeme vydrkosti. Ale to nebude také ľahké. No už žlutá. Mŕtve, aha. Tak. To si doberem, keď by som chcel mať ešte brnenie z takého vodného červa, alebo čo to je. Dneska som tiež hodil na môj kanál 3 videá po anglicky, ale nerozprávam v tých videách po anglicky, tak by si to hádam mohli pozrieť. Podporili moju tvorbu videa. Neviem, čo tam vrčalo. Ja ďalší ten ostrov. Nie je moja loď. Toto video bude kratšie aj, lebo neviem až tak toľko veľa času. A predtým sa mi ho nechcel natáčať. A tiež som nemal čas, ale napríklad tie anglické videá v tom nerozprávam a tým si natočil len popri hre. Dal tam pár efektov. Mal som to spravené. Toto video bude dosť kratšie, asi ale aspoň si vykraftím. Toto je ten červ. Jo! Jo! Seká sa mi počítač. Ono prebúrava! Ono všetko prebúrava! Skúsim to zlikvidovať. Mne to bere dosť veľa zbrnenia, durability. Červien, myslím, špatný. Fuj! Na jednu rannu. Aha. To sa bude vôbec hodiť. Prešlo len 2. A tam je ďalší. Wow. Aha. Ako mám toto? Pozor. Ja keď som tento Minecraft hral už nejaká doba, ale predtým tak viem, že
Toto Sea Serpent, to je morský čerev. Počujete to? Prečo tu je... zvuk, jak keby tu niečo lietalo. Tí medvede sa mi tiež nepáčia. Pozriem to. A to bude asi toto. Áno, to je rozhodne ono. Čo to je? Útočiť na mňa. Nechám to tak. Môžem zasa znova pokračovať v tej ceste do nekonečna. Musím nájsť nejaké miesto, kde sa zabývam a ja budem musieť stále cestovať, lebo ma to vôbec nebaví. A jaký malý je ten... Ten dračík potrebujem, teraz by som strieľal s tom. Idem za ním, a dám ma... nezabijem. Uteká preč. Aha, už je po mne. Opa, opa. Jednotá, nebudem brať si jednotá, ona... Toto je skales, šupiny. V tomto biome by mohol byť aj ľadový drak, alebo čo to je za draka. Väčšinou bývajú modrí farie bývajú väčšinou. Modro sfarbení, tak. Toto video by som ani nechcel až tak moc zostrihávať, lebo strihanie tých videí to je hrozne na dlho a to je veľké utratenie času, vyčanie časom. A to moc nechcem. No vôbec nechcem. Ale keď už vytvorím to video, tak musím aj vystrihať. A ja mám drevo. Nevadí. To by som vyhodil, keď som mám na seba. Jaký veľký je ten? Ja by mohol zabiť, keď mi ten predtým zobral 3,5 tých srdiečok, čo tam bude. Ty mohol aj nejakých 5, takže na 2 rany. Poďme. A na pevnine není bezbranný, ale... Hop!
Na jednu ranu ma zabije. Teraz... To... Ja som doteraz normálne cestoval v mori. Neviem, či tam môže byť takéto niečo. Skúsim mu tuto. Som nekopal tu. Taký veľký je. Veľký jak nákladné auto. Hop, hop. Nie. Nie. Počujem, jak to syčí. Seknem ho s tým. Takého veľkého som doteraz, čo som hral ten mod, aj predtým, ak som ho hral, takého veľkého som ešte nevidel. Ja len prosím, že to nejako prežijem. Kde je? Tam je. Poď sem, kde je? Zmizol. Tam je. Fuj, to špatný oný. Poď sem. Ten look by som ako teraz hrozne potreboval. Mám to risku na ísť sám utekať. Ja si poviem, že to celé prebúra. Risk je zisk. Dobre, tu nemusel vysko. Rozbijem klávesnicu. Jaj. Sem nevyskočí ani náhodou. Není šanca, aby sem vyskočil. Napijem sa. Nechcem ísť moc blízko k nemu. Ja potrebujem nejaký... Kámo, tak toho nezabijem. Skúsim sa vrátiť tam do tej diery. Tu som takú pomoc teraz potreboval. Kde je diera? Diera. Ja neviem, kde je on. On tu môže preskočiť a skočiť na mňa. Mal som seba, mám. Človek je vždycky múdrejší než zver alebo tak. A preto si vyrobím štít. Teraz už nič nezmôže. Keď mám štít. Aj keď neviem, na koľko rán zničiť ten štít vlastne. Som zobral toľko života v takomto brnení.
Ja! To si nechám. Lopatu. Jej. 11 iba. Nevadí. Tam sú bažiny, myslím, že? Taká zelená voda tam je. Budem pokračovať týmto smerom. Neviem. To budú určite bažiny. Budem trojzbecom, tak. Jo. Možno aha, tak nevypadol som. Ešte druhý. Hop. Tiež nevypadol som ten trojzbec. Odkiaľ je toľko veľa? Toto vyhodím. A nemôžem sa zdržovať s takýmito maličkostami. Aj tamto, tiež neviem aké som, čo obídem. Ďalší ten zombík s trojzubcom. Dobre, asi ma nevidí. To je len dobré. Nejaké vodné kone. Alebo čo to je. Vyzerá to, že to je mierumilovné. Ale to je jedno teraz. A ďalšie ostrov, že? Tu by som sa mohol zabývať ináč. Keby to bolo lávové jazero. To je tá sračka, čo ma minulé zabila. Ja nemám ten... Čo s ňou lieta a ten ma zabije tiež na jednu ranu. To ma zabije na jednu ranu, že? A vyrobím si... štít. Tak mi to seklo. Už sa tak nebojím, už nejsem slabý. Toho kostlivca porazím. Alebo čo to je? Co to je? Jo. Nie. Dobre, zabijem to aspoň. Už to zabijem. Music disk. Jo. Čo? Ešte, že v dračnom obleku nedostávam jed, aspoň myslím, že to je tým dračným oblekom. Tomu sa vyhýbať, neviem čo to bolo. Ten kostlivec minulý ma zabil. Ambience disk. A fuj. Prečo mi ukazuje, že mám poison, to je jed? To je otrava, poison je otrava. No jed, to je jedno. No aspoň, že by to nič nerobí. Hlavové jazero to nebolo len samé nebezpečenstvo. Zase ten morský had. To je
hrozná nuda to cestovanie. Tam sú moc obrovskí tí hadi. To sú dvaja. V obklúčení. Tu stále za mňou. Asi nie. Aj tam je ten nejaký vodný drak. Tu je veľa tých morských hadov a drakov a všetkého. Nejaký ostrov nie. Tam som už vôbec že nechcel ísť. Tu sa ďalší ostrov. A obrovský drak. To je väčšie než predtým, nie? Aspoň myslím. Ne. Meč som mohol mať celú dobu v ruke. Mucha. To som plával rýchlejšie, no. Mňa to nenapadlo. Portál. Ja mám železno. Mending. Video má 22 minút, aby som to ani nestrihal a tak uvidím čo ďalej. Čo len som tu 22 minút cestoval a nič. Toto bolo aspoň o tom videjku, že som sa porozprával s vami diváci. Je vydrkosti. Tak to získam v ďalšom videu. Aspoň dúfam. Ďalšie video možno natočím na nejaký 2,5 hodiny a 2,5 hodiny to potom zostriham a tam možno by sa mi aj podarilo aj nájsť nejakých, že keby som sa mohol zabývať tam. Tak. Štoros. Emu, tak Emu. To je Emu. Haló. Emu. Na nič to aspoň myslím. Dedina. Kostra zraka ďalšia, ale to už nebudem brať. Na nič mi to už je. Potrebujem tie vydrkosti. No tak zasa to získavanie bude dôležité. Asi sa mi vypadnú a zabiješ takých kostlivcov. Navíc Viter sa volá jeden. Neviem ako to spomne. Vitery alebo Vitry. To je úplná blbosť. Slovenský Minecraft nehrám. Trolltask. To je roh. To si trolla myslím, že. Dúfam, že som ho dobre preložil.
Jedlo nepotrebujem teda. Takže táto dedina je úplne zbytočná pre mňa. Aktuálne. Není. Je to Excalibur. Dračie brnenie budeme veľmi potrebovať. Teda nie dračie brnenie. Dračí nástroj. Tak. Čo vyhodím? Uhlie. Lebo s dračnými nástrojmi možné vyťažiť úplne všetko. Teda zasa bedrock nemôžeme, ani bariéru alebo také podobné blbosti. Ale môžeme napríklad obsidian, netherite. Čo ďalšie to vyšlo? A však také veci. Ten obchodník s slovami tu je. Potom pozriem, čo predáva. Odpadky. Tam je tiež taká obrovská kostra zraka. Ale v piesku zasypaná. Sa mi aj nechce ísť, čo tam bolo minulé. Tak dávno natáčal to video. Pred 2 týdnami. Nejsť za toto. Enderpearl, ale nechám ho tu. Železo si poberiem. Vodítko. Ale čo nebudem ho nechávať. Hop. Tak a musím sa preskúmávať späť. Jaká je v Minecrafte vlastne šanca, že sa tu objaví nejaké lávové jazero? Som si myslel doteraz, že veľká šanca, že to všade pomaly máš. Ale zase toto je verzia aj na 16, to som Minecraft som začal hrávať, keď vyšla verzia aj na 17. Ten veľký čert ma môže zabiť. To je snad silnejšie než ten... To je silnejšie než... Ten morský had. Nejaký červ je silnejší než... Morský drak alebo had, alebo to je... Za vec. Ďalší ten červ, ale ten malý, ten není až tak silný, ja si myslím. Ale keby som nemal ten štít, tak je po mňa ako... Sledovať... A hadi. Už ma to prestáva baviť, si sa nachádzam dedinu, to je super, ale... Žiadne lavové jazero, to nemám nejak oné. Pokročiť. To bude dosť hodnoté toto video. A 29 minút má 30 teraz. Ja zostrihám... Fuj. Možno... nejakých 25 minút, lebo chceme si strihať ďalší Excalibur. Chceme vôbec brať? Soborám. A prosím, chcem mať na tomto videu
aspoň nejakých 50 zliadnutí. Na prvom dieli ja som spokojný s 34 zliadnutiami. A to, že to bolo video, v ktorom prvýkrát rozprávam a prvýkrát vlastne aj slovenské. Bravci, no. Počujem lávu. Záchrana. Fuj. Odkiaľ to vylieza? Jau. Larva. Bravčia. Čo vyhodím, aké veci? Už neviem, čo mám vyhazovať. Šupinu z krokodíla, čo mám. Rattles. Dobre, to nepotrebujem, to je z toho hada. Čo je toto? Zoberiem. Iron ore. Desert Mirmex Resin Shank. To čo je? To brenie sa mi akože ničí. Vlastne nejaká ich kráľovka alebo modlivka, už to bolo, fuj. Lavové jazero. Počul som to niekde tu. Je to toto. Prekopenie sa do lávy. Ja neverím, že to môže byť tak hlboko. No, dochádza mi čas, diváci. Hop. Dochádza mi môj drahocenný čas. Tu mám oslavu a chcem si už trochu užiť a štvrtý diel by som natočil, viete čo, zajtra, lebo ja... Nejde, tu bude tá láva. Tak, zajtra... Mám ju. To není presne ona, ale... Máme lávu. Sice sme chceli mať v tomto videu dračné nástroje, ale máme lávu a ja sa s vami už rozlúčim.